Strana Sloboda a Solidarita má jasnú víziu o tom, ako by Slovensko mohlo vyzerať, ak sa zrealizujú tie reformy, ktoré máme nachystané. No a aby sme sa k tej vízii dopracovali, sme si stanovili 8 rôznych priorít a ku každej priorite v tomto období predstavujeme reformné diela. Sú to premyslené a relatívne náročné reformy a ak bude SAS vo vláde, budeme sa samozrejme snažiť tieto reformy presadzovať. Ide napríklad o reformu školstva, ktorú predstavíme v polovici januára, zdravotníctvo alebo o reformu rómskych osád, ktorú sme prednedávnom predstavili. Agenda 2020 je množstvo, vyše 150 návrhov, ako by sme zlepšili podnikateľské prostredie, odvodový bonus, zásadná reforma odvodového a sociálneho systému a tak ďalej. Čiže pracujeme intenzívne na obsahoch, keď bude všetkých týchto 8 reformných diel hotových tak a podarí sa ich zrealizovať, tak týmto naplníme našu víziu o tom, ako by Slovensko v budúcnosti mohlo vyzerať.